Zatiaľ, čo slovenské hádzanárky zvádzajú boje v E-skupine majstrovstiev sveta v španielskej Lírii, domáca najvyššia súťaž hádzanárov Nike Handball Extraliga pokračovala počas víkendu stretnutiami 13. kola. V piatok odštartovalo 13. kolo zápasom domácej šale s košickými Crows, ktorí v posledných dvoch kolách so súpermi z vrchných priečok tabuľky nebodovali, keď najprv doma podľahli Považskej Bystrici, aby v zápätí opäť na domácej palubovke nestačili na Hlohovec. Šala po triumfe nad Topolčanmi potom s rovnakým súperom prehrala v súboji o štvrťfinále slovenského pohára a zakopla aj v minulom kole v Modre. A tak si zverenci Michala Lukačína, ktorého zabrzdil COVID a ktorých tak vedie v posledných súbojoch Štefan Kelemen, chceli na domácej palubovke napraviť chuť. Úvodná 15-minútovka im vyšla podľa predstav po gole skúseného Šimona Michneviča, ktorý ukázal, že je rovnako kvalitný na krídle aj strednej spojke. Vyhrávali 10-7. Zverenci trénera Kolesára, ktorý predtým viedol práve šálu, sa však postarali o dokonalý obrat, keď sériou 4 gólov vyrovnali na 12-12 a do šatní dokonca odchádzali s vedením 17-15. Po zmene strán si vrany udržiavali tesný náskok a po vylúčení Mariana Perceho a presnom zásahu 9-gólového Dominika Valisku viedli v 47. minúte 26-23. V 52. však domáci zabrali. Troma gólmi v rade sa dotiahli na kontakt a po presnej strele Perceho v 56. minúte vyrovnali na 30-30. Začal sa nekompromisný boj o každú loptu. Hosti poslal do vedenia opäť Maroš Hajník, no záver patril Šalanom, ktorí najprv vyrovnali stav zásluhou Patrika Moravca, aby následne famózne hrajúci najlepší strelec duelu Tomáš Bogár svojím 10. gólom uzavral na konečných 32-31 pre Šalu, takmer 2 minúty pred koncom. S týmto stavom Košičania nedokázali pohnúť a tak zaknihovali tretiu prehru v rade a v tabuľke klesli na 10. miesto. Šála po tesnej prehre v Modre doma bodovala naplno a uzatvára najlepšiu osmičku. Okrem 9-gólového Valisku zaznamenal 7 gólov Roman Pecha. V domácom drese sekundoval 10-gólovému Bogárovi autor 8 presných zásahov Štepán Souček. 6 pridal Martin Lužica. Ani v 13. dueli sezóny nenašiel úradujúci majster premožiteľa. V domácej Tatran Handball aréne v sobotu dominoval v zápase proti Novým Zámkom od úvodného hvizdu. Zámčania prvýkrát rozvolnili prešovskú sieť až na konci 7. minúty po strele Bálinta Ňáriho, zatiaľ čo v tej chvíli už 5 gólov inkasovali. V 20. minúte znižoval hosťujúci pivot Matúš Kocák na 5-12 z pohľadu zverencov Petra Spornyho, no Tatran mal priebeh pevne v rukách a bez väčších problémov navyšoval svoj náskok. V 22. minúte po gole Serchia Lópeza vyhrávali Golužovci 14-5, no následne si opäť vybrali hlúšiu pasáž, počas ktorej si síce šance dokázali vytvoriť, no s premienianím to bolo o čosi horšie, čo Zámčania okamžite využili na trojgólovú šnúru a skresanie náskoku. Do šatní však odchádzali domáci s 8-gólovým náskokom. Po 5 minútach druhého dejstva ruský pivot Viačeslav Kasatkin zvýšil už na 20-10 a domáci tak nemuseli ľutovať ani zo pár ďalších nepremenených šancí, čo však neplatilo o hosťoch, ktorí nepremenili dokonca 2 sedmičky. 4 minúty pred koncom ešte Prešovčania elegantnou šnúrou 3 presných zásahov zvýšili svoj náskok na 13 gólov, ale posledné slovo v tomto súboji mal hosťujúci Ivan Timoščuk, ktorý uzavrel na konečných 30-16 pre Tatran. Strelecky sa najviac darilo kapitánovi Oliverovi Rábekovi, autorovi 7 gólov. Ďalších 6 pridal pivot Viačeslav Kasatkin. Nové Zámky ťahali 4-gólovi Ivan Timoščuk s Tomášom Devajom. Prešov naďalej neohrozene tróni na čole extraligovej tabuľky. Novozámčanom patrí po neúplnom 13. kole 7. priečka. Už v útorok čaká na slovenského majstra posledné tohtoročné vystúpenie v Európskej lige, keď na domácej palubovke privíta francúzsky Phoenix Toulouse. Záhoráci Beštyroho Pôr, Poláka, Valachoviča, Lutonského a Prevaja, ktorým vystavili stopku zranenia, stále čakajú na prvé body v najvyššej súťaži. V sobotu pricestovali do Hlohovca, na ktorého lavičku zasadol v pozícii trénera Peter Dudáš a na palubovku vybehol v pozícii tvorcu útočnej hry tréner Samuel Mažár. Najpodstatnejšou informáciou nielen pre súperov či hlohovských fanúšikov, ale aj trénera Petra Kukučku však bol uzdravený Lukáš Péchy na ihrisku po takmer mesačnej pauze.
A okamžite si lietajúci ľavý krídelník, ktorý bol tradične všade, vylepšil štatistiky okrúhlou desiatkou gólov. Celý prvý polčas dobila vyrovnanosť. Záhoráci hrali v útoku trpezlivo, problémy s koncovkou im spôsoboval už tradične famózne chytajúci Lukáš Gálik v domácej bráne, ktorý gumoval aj vyložené príležitosti z brankoviska. Nesmiernym prehľadom a nádhernými gólmi sa zaskvel iba 19-ročný tvorca hry nováčika Samuel Kováč, o ktorom budeme v budúcnosti ešte určite počuť. Vekom ešte dorastenec sa gólovo zastavil na čísle 7, pričom bol spoločne so 7-gólovým rovnako dorastencom Samuelom Valentom najlepšími strelcami svojho tímu. Prvý polčas sa skončil nerozhodne 15-15, no pár sekúnd pred jeho koncom ešte dostal dvojminútový trest Samuel Valent a tak hostia vstupovali do druhej časti v početnom oslabení, čo hlohovec okamžite využil na dvojgólový náskok a po šnúre troch presných zásahov od 33. minúty viedol v 37. 20-16. Záhoráci dokázali odpovedať, ale po ďalšom kvartete rán do siete hostí zvýšila Sporta náskok 10 minút pred koncom už na 27-21. V ďalšom priebehu si domáci ustrážili náskok a zaslúžene vyhrali 32-25. V tabuľke sa usadili na tretej priečke o skóre pred štvrtým HK Košice, ktorý odohrá svoj duel 13. kola v stredu. Topolčani, podobne ako záhoráci, odohrali v aktuálnom ročníku zo pár veľmi vyrovnaných zápasov, ktoré im ušli v závere. Jeden z nich je na domácej palubovke proti Modre, kam na odvetu pricestovali v rámci 13. kola s jasným cieľom – vrátiť zverencom Miroslava Ochabu požičané. V prvom polčase sa im darilo túto misiu aj plniť. V 18. minúte po presných zásahoch Petra Valka a Lukáša Sobotu zvýšili svoj náskok na 10-6. Modrania, vedení tradične skvelým Tomášom Čúrom, však zbrane neskladali. Práve po dvoch góloch z ruky strednej spojky domácich nielen vyrovnali, ale otočili na konci 23. minúty na 12-11. Misky váh však hostia opäť zásluhou Sobotu a Valka naklonili tesne na svoju stranu o 3 minúty neskôr. Domáci bojovali na hranici síl aj pravidiel. V priebehu jednej minúty prišli zásluhou vylúčení od dvoch svojich hráčov, Adama Čapku a Vladimíra Lackoviča, a museli ustať dvojnásobné oslabenie, no aj v tejto situácii dokázal Čur poslať svojich do vedenia a bol to opäť líder tabuľky kanonierov celej súťaže, kto uzavrel na polčasových 16-15 pre Modranov 4 sekundy pred hvizdom. V úvode druhého dejstva vyrovnal Martin Gregorík na 16-16, následne ale Topolčanci prišli o vylúčeného Lukáša Sobotu, čo domáci využili na štvorgólovú šnúru, ktorá im zabezpečila spoľahlivý štvorgólový náskok. Ďalšia trojgólová vyšla Modranom v 49. minúte, po nej viedli už 26-19. Zverenci Dezidera Jakubičku zabrali až v samom závere. Tromi ranami z ruky Viktora Donosa a Juana Pauloniho stiahli na 3 góly, len času na väčší zvrat už zostalo málo. Najlepšími kanoniermi duelu bol 9-gólový Matúš Moravčík so 6-gólovým Tomášom Čurom, v drese Topolčian sa darilo 5-gólovému Juanovi Paulonimu, po 4 presné zásahy pridali Ernest Masaryk s Viktorom Donosom. Modra tak po víťazstve nad Hlohovcom a Šaľou zaknihovala s Topolčanmi už tretie v rade, tentoraz v pomere 27-24 a v tabuľke sa posunula na 6. priečku. Topolčany zostávajú 11. Víkendový program 13. kola uzavral nedeľnejší zápas nováčika z Bojníc ze ŠKP Bratislava. Bojničania začali z hurta, zaskočili favorita tvrdou obranou, hneď v úvode schytali žlté karty Marek Pálež s Michalom Blahom. Tými sa striedali vo vedení, hnaní najmä skúseným Martinom Ďurajkom, respektíve Marekom Mikécim. Vyrovnaný stav prelomili v závere polčasu presné zásahy skúseného dua Stanislav Pupík a Andrej Petro, ktorými Bojnice odskočili na 11-9. Tréner českého ženského týmu Poruby a zároveň hráč Bojníc Stanislav Pupík využil prestávku v Mollige, aby pomohol spoluhráčom a do štatistík si pripísal 3 góly. Na polčasových 11-10 skorigoval hostujúci krídelník Samuel Budinský. Hostia nastúpili po prestávke vo veľkom švungu. Dvoma gólmi otočili na 11-12, zverenci Tomáša Mažára však v zápätí vyrovnali Andrejom Smetankom a šnúrou troch gólov viedli opäť v 39. minúte 15-12. Do 51. minúty si vypracovali až 6-gólový náskok a to sa ukázalo byť ako rozhodujúce. Nestarnúci 48-ročný brankár Ludek Fabián doslova čaroval a nováčik tak kráčal v ústretí dvojbodovému zápisu.
Šesťgólové manko sa s varencom Martina Spuchláka zmazať nepodarilo a bojnice v súboji, ktorému okrem divackej kulisy nechýbalo nič, zaslúžene zvíťazili 22-18. Najlepším strelcom domácich bol šesťgólový Martin Ďurejka, po tri presné zásahy pridali skúsení Andrej Petro a Stanislav Pupík. V drese ŠKP sa najviac darilo triu Samuel Kiš, Marek Mikéci a Samuel Budinský, ktorí nastrieľali po 5 gólov. ŠKP zostal v tabuľke 5., pričom 6. modrá na neho stráca už len 2 body. Bojnice sú 9. a v tabuľke preskočili košické Vrany, ktoré na ne strácajú bod. Počas víkendu oddychovali Hádzanári HK Košice, no hráči Považskej Bystrice boli v akcii oba dni, počas ktorých bojovali o postup do 8. finále Európskeho pohára. V sobotu prehrali s ruským Krasnodarom 22-25 a v nedeľnejšej odvete podľahli tesne 27-28. Zverenci Vaška Straku tak ani na tretí pokus neprešli cez ruského súpera a svoj súboj 13. kola Nike Handball Extraligy odohrajú z HK Košice v stredu. Zároveň si prostredníctvom Nike TV môžete v stredu pozrieť aj dohrávku 10. kola medzi Hlohovcom a Šaľou.